Dostal som x reakcií na môj nadchádzajúci Game Maker Studio kurz, ktoré hovorili, že čo, to ešte existuje? Pretože mnohí z vás, a priznaj sa, priznaj sa, hral si sa s tým, zamladí. Nie len, že existuje, stále je updateovaný a do dnešného dňa produkuje hity. Keď si otvorím tým, kamaráti hrajú Loop Hero. Keď si otvorím Twitter, všetci hrajú Loop Hero. Keď otvoríš Loop Hero, čo vidíš? Game Maker Studio. Hrala si Undertale? Game Maker. Hotline Miami Game Maker. Hyperlight Drifter Game Maker, Minit, Disc Room, Nuclear Throne, Luftrauser, Super Crate Box, Game, Game, Game Maker. Game Maker Studio je zrejme tretí najpoužívanejší profesionálny nástroj na tvorbu hier a mnohé z tvojich oblúbených 2D indie hitov bolo vyrobených práve v ňom. Čiže nie len, že to existuje, prekvitá to. A super na ňom je, že je jednoduchý. Každý sa, je to, kód, čo v ňom píšeš, je veľmi podobný JavaScriptu. Takže veľmi plynule z web sveta vieš prejsť do game dev sveta. Každý vie v Game Makery spraviť hru a mnohé z tých her, čo v ňom boli správené, do sveta priniesli doslova milióny hodín zábavy. Akože sú ľudia na tejto planéte, pre ktorých naveky Undertale bude jedna z najdôležitejších vecí v ich živote. To je, to je proste fakt. A nevznikolo by bez GameMakera. A ja teba naučím makeovať game v GameMakeri. E, áno, hej, rád spravím aj Unity a Unreal Engine, ale toto je taký veľmi plynulý priamy prechod do hier z tých web veci, ktorým sa venujem bežne. Čiže game Maker populárny, jednoduchý, nie je to hračka, ale tvorba hier v ňom hračka je... <laughs> môj Game Maker Studio kurz už onedlho vonku a patróni ho už sledujú, už patróni už teraz pozerajú ten kurz, takže pridaj sa na Patreon. Ja som Jablko a ty rob hry. Brm. Hej, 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 chcel by som poďakovať každému z vás, kto ma podporujete cez Patreon. Aj špeciálne Pretlak SK. Pretlak SK, ktorý ma podporili za 69, čím si zaslúžili urážku. Takže, takže Pretlak SK, počúvajte, vaše, vaša, stránka vyzerá tak, že, že vám um, všetkým smrdia ponožky. Všetkým vám smrdia ponožky. Pretlak. Huh, Aké okay, to bola brutálna urážka. Pretlak SK bol zničený. Ak chceš, aby som zničil aj teba, daj mi si 69 a ideš dole. Brm.